Bitcoin je viac nástroj slobody ako špekulácia. Počul si už o tom? To, že ho niekto považuje za špekuláciu alebo gambling, je to jeho názor a je to v pohode. Bitcoin ale dokáže lepšie veci. Počul si o prípadoch, kedy napríklad na Ukrajine začali lekárne akceptovať platbu bitcoinom, pretože si to situácia vyžadovala. Alebo v Kanade, keď sa nejakí vodiči dopravy odmietli zaočkovať povinne a vláda im teda mrazila účty. Až vtedy ľudia možno začali viacej chápať, čo všetko Bitcoin dokáže, okrem toho, že dokáže rásť a padať. Samozrejme debata o tom, že raz bude nejaké globálne platidlo v pohode. Tu na Slovensku, v tejto krajine, momentálne nemáme potrebu využívať Bitcoin ako platidlo a nie sú k tomu ani žiadne podmienky. To ale neznamená, že on stráca svoj účel a že nie je práve to platidlo vtedy, keď ho budeš najviac potrebovať. Ak už nejaký Bitcoin máš, kedy naposledy si ho použil na to, aby si za neho niečo kúpil? Ak ho ešte nemáš, ale zaujímaš sa o to a zaujíma ťa niečo viac ako to, koľko stojí, kľudne mi napíš a ja ti k tomu dám nejaký input. A pošli to do videa kamošovi, ktorý sa zaujíma o krypto alebo o Bitcoin.